try to find your way of praying because circumstances could be different for every person. Ale nesnažte sa byť štrukturovaní týmto, ale snažte sa nájsť váš spôsob, pretože okolnosti každého človeka sú iné. When I pray, I have a feeling as if God was completely silent. How can I perceive or hear His voice when it is impossible to do with senses? Keď sa modlím, tak mám pocit, ako by Boh bol úplne ticho. Ako mám vnímať jeho hlas, keď zmyslami to nie je možné? It is not a question here of feeling, Nie je to otázka počutia alebo pocitov, but it's a question of knowing. ale je to otázka toho, že ja to viem. I know that when I am communicating with God, for sure, God is listening to my prayer. Je to, že ja viem, že zaiste, keď ja komunikujem s Bohom, Boh počúva moju modlitbu. There is no problem in God listening to me. Boh nemá žiaden problém s tým, že by ma počúval. The problem could be mine listening to Him. Problém môže byť moje počúvanie jeho. Now it could be that when you are praying, you are feeling nothing or you are hearing nothing. Môže byť, že keď sa modlíte, vy nič necítite, že vy nič nepočujete. But it could be that God will then speak to you later on during the day. Ale môže byť, že Boh potom k vám prehovorí neskôr počas dňa. It could be that then during the day, through a word said by a sister or a brother, Potom môže byť, že počas dňa cez slovo, ktoré vám povie sestra alebo brat, to an inspiration coming into your mind, cez inšpiráciu, ktorá vám príde na mysel, or through any other means, alebo cez nejaké iné prostriedky, God will speak to you. Boh k vám prehovorí. So it is not necessary that God will speak to you in that very moment. Takže nie je nevyhnutné, aby Boh k vám prehovoril práve v tej konkrétnej chvíli. We are here speaking about a prayerful life. My tu hovoríme o živote plnom modlitby. So God can speak to you also in other circumstances once you keep always the attitude of prayer during the day. Takže Boh k vám môže hovoriť aj počas iných okolností, ak vy budete udržiavať v sebe ten postoj modlitby. In our church there are devotional prayers after Mass. U nás v kostole bývajú po svätej omši niekedy pobožnosti. Such structured prayer full of words is not fitting for me. Mne takáto predpísaná modlitba plných slov nič nehovorí. It doesn't appeal to me. Nepáči sa mi. Should I accept it and join in prayers, or should I leave? Mám sa prispôsobiť a pripojiť, alebo radšej odísť. Well, this makes me enter into a very important clarification. Toto mi dáva priestor, aby ja som vstúpil do jedného veľmi významného objasnenia. There is the personal prayer and there is the community prayer. Je osobná modlitba a je modlitba spoločenstva. Once we are speaking about personal prayer, then it's very important to choose for yourself the technique and the method to communicate with God. Keď my hovoríme o osobnej modlitbe, záleží na vás, aby vy ste si vybrali techniku a metódu modlitby. Once we are speaking about community prayer, keď my hovoríme o modlitbe spoločenstva, then I must adapt myself to the community prayer. Potom ja sa musím prispôsobiť tejto modlitbe spoločenstva. For example, if I am participating to a mass, napríklad, ak ja sa zúčastňujem na svätej omši, I cannot at a certain moment feel that I must dance and I go in the middle of the church dancing.
Nemôžem ja zrazu, že začnem cítiť, že chcem tancovať, tak ja prídem do stredu kostola a ja začnem tancovať. Or I feel that I must clap my hands and I begin to clap my hands. Alebo ja mám pocit, že chcem začať tlieskať, tak ja zrazu začnem tlieskať. So I must also, in a community prayer, adapt myself and accept also the mentality of other people that is not my mentality. Takže ja sa musím počas tejto modlitby spoločenstva prispôsobiť a prijať aj teda ten spôsob modlitby tých ostatných ľudí. Now devotional prayers that are also a means of communicating with God A modlitby zbožnosti, ktoré taktiež sú prostriedkami komunikácie s Bohom, can fit people and not fit other people. môžu vyhovovať jedným ľuďom, ale druhým vyhovovať nemusia. As a charismatic prayer can fit some people and fit not other people. Ako napríklad aj charizmatická modlitba môže vyhovovať jedným ľuďom a druhým nemusí. I must be open enough to accept the community prayer Ja musím byť dostatočne otvorený na to, aby ja som dokázal prijať tú modlitbu spoločenstva, also if that prayer is not fitting for me, aj keď táto modlitba mi nevyhovuje. but keeping in mind that if two or more are praying together, I am there and I will give you what you need. Ale mať na mysli to, že keď sa dvaja, traja modlia v mojom mene a o niečo prosia, tak ja im to dám. Here we have a question of a person who says that in a monastery, during spiritual exercises, there is also yoga meditation. Tu máme teraz otázku človeka, ktorý má skúsenosť, že na duchovných cvičeniach v kláštore tiež ponúkajú meditáciu yoga. Well, what can I say about it? Čo ja o tomto môžem povedať? Well, in many monasteries and retreat houses, many times we are using also methods that are coming from Eastern religion. V mnohých kláštoroch a mnohých exercičných domoch my tiež používame metódy, ktoré pochádzajú z východných náboženstiev. In itself there is nothing wrong if we find glimpses of wisdom in other religions that we also take advantage of them. Nie je nič zle na tom, ak my v ostatných náboženstvách nájdeme záblesk múdrosti a my to potom využijeme v našom, my to prinesieme do nášho. But many times, unfortunately, we are substituting our tradition and substituting our means with other means coming from other religions. Ale na nešťastie my nahrádzame našu tradíciu, my ako by sme zamieniali tým východným náboženstvom tú tradíciu, ktorú máme my. Speaking about yoga, keď hovoríme o joge, if yoga means only physical postures, ak yoga znamená iba fyzickú pozíciu, I already said, for your prayer, find any posture that will fit you more. Ja som vám už povedal, pre vašu modlitbu si nájdete akúkoľvek pozíciu, ktorá je pre vás výhodná. So, if you feel that you can feel more relaxed, takže ak cítite, že sa cítite uvoľnenejší, being your head down and your feet up, keď budete mať hlavu dole a nohy hore, it's up to you. To závisí na vás. Sure, I don't feel relaxed like that. Zaiste, ja si takto veľmi neoddychnem. But my technique could be different from your technique. Ale moja technika môže byť rozdielna od tej vašej. So when we go just to speak about these postures, still we didn't go into yoga. Takže keď my hovoríme o týchto pozíciách, my stále sme ešte nehovorili o joge. These are only the cover up. Toto je iba taká prikryvka. As if when I just kneel, doesn't mean that by kneeling I entered already
into adoration. To tiež znamená, že keď ja klačím, to neznamená, že už tým, že som si klakol, ja som vstúpil do adorácie. Kneeling is the cover-up, but it is not still adoration. Klaknutie je akoby taká prikrývka, ale stále to ešte nie je adorácia. It is still the posture. Je to stále len pozícia. So if you speak about yoga, referring only to postures, Takže ak vy budete hovoriť o joge ako iba o určitej pozícii, praying, for example, with my back straight and legs crossed, napríklad, že budem sedieť v tureckom sede, že budem mať vystretý chrbát a prekrížené nohy. okay, up to here, there is nothing abnormal. OK, až doteraz na tom nie je nič nenormálne. But yoga is more than that. Ale yoga je oveľa viac. Yoga means emptying yourself. Yoga znamená vyprázdňovanie seba samého. And emptying yourself so that then you could be filled with a mantra. Je to vyprázdňovanie seba samého, aby potom ste sa mohli naplniť mantrou. Passing then for transcendental meditation. A potom vstupujete do transcendentálnej meditácie. I don't have the time to enter into detail, but for sure now we are entering into something that could be risky and dangerous. Nemám čas teraz ísť do hĺbky a detailov, ale zaiste teraz vstupujeme do niečoho, čo je veľmi riskantné a veľmi nebezpečné. I don't think that doing retreats, seminars, spiritual exercises, we must use these methods. Nemyslím si, že keď my robíme duchovné cvičenia a semináre, že my by sme mali používať tieto metódy. We have already our own methods. My už máme naše vlastné metódy, that are based on the gospel, ktoré sú založené na evanjeliu, that are based so that I could be filled with Jesus, ktoré sú založené, stanovené tak, aby ja som bol naplnený Ježišom. and so I think that when you go to retreats and you see that there are these exercises, well, I think that you must do a double and a triple checking before applying to do these spiritual retreats. Takže keď budete vidieť duchovné cvičenia, kde bude napísaná meditácia prostredníctvom jogy, tak si to aj dvakrát, aj trikrát preverte, o čom to vlastne je. Could you explain the difference between soul and spirit? What is the relation between them? And do they influence each other? Mohli by ste vysvetliť rozdiel medzi dušou a duchom, aký je medzi nimi vzťah a ako sa navzájom ovplyvňujú? When a person dies, the soul is going to be judged. What happens with the spirit? Keď človek zomrie, duša bude súdená. Čo sa stane s duchom? Do animals have soul, spirit? Majú zvieratá dušu, ducha? Well, these are terms that are brought from Greek culture. Toto sú výrazy, ktoré boli prinesené z gréckej kultúry. In the Hebrew culture, there was never a difference between body, spirit, and soul. V hebrejskej kultúre nikdy nebol rozdiel medzi telom, duchom a dušou. But man was always considered as man. Ale človek bol vždy považovaný za človeka. Without putting any difference in man about his body and his spiritual dimension. Bez toho, aby sa robil nejaký rozdiel medzi jeho telesnou a duchovnou dimenziou. When we arrive in the Bible to the book of the Maccabees, keď my prídeme v Svetom písme ku knihe Makabejcov, there we begin to see that the Greek culture of the time begins now to have an influence on Jews. Tak my vidíme, že grécka kultúra toho obdobia začala mať vplyv na Židov.
And in fact, already in the book of Maccabees, we can find the difference between body and soul. A už v knihe Makabejcov my môžeme nájsť rozdiel medzi telom a duchom. And this continues also at the time of Jesus. A toto tiež pokračuje v živote Ježiša. In fact, Jesus himself says, be afraid of those who make you lose your soul and not your body. Samotný Ježiš nám hovorí, bojte sa tých, ktorí môžu poškodiť vašej duši a nie tých, ktorí môžu poškodiť vášmu telu. And also Paul was influenced by the Greek tradition. A tiež aj svätý Pavol bol ovplyvnený gréckou tradíciou. In fact, to the Thessalonians, he say, may God keep you whole in body, spirit and soul. On Solunčanom hovorí, nech Boh vás drží celistvých na tele, na duchu aj na duši. Now, body, spirit and soul, it means the three dimensions in man. Telo, duša a duch, to znamená 3 dimenzie človeka. The physical dimension, fyzická dimenzia, the psychological dimension, psychická dimenzia and the spiritual dimension. A duchovná dimenzia. Now, by spirit we mean the spiritual dimension. Pod duchom my máme na mysli tú duchovnú dimenziu. By soul we mean the psychological dimension. Dušou my máme na mysli psychickú dimenziu. But many authors then also change them and they mean by soul the spiritual dimension and by spirit the psychological dimension. Ale mnohí autori to potom vymenili a oni, keď sa hovorí o duši, majú na mysli duchovnú dimenziu a keď sa hovorí o duchu, majú na mysli psychickú dimenziu. Now, when a person dies, the soul is going to be judged. Keď človek zomrie, duša bude súdená. What happens with the spirit? Čo sa stane s duchom? I think it's better to say when we die, man is going to be judged. Lepšie je povedané, keď my zomrieme, človek ide byť súdený. God is not going to judge man in his different aspects. Boh nebude súdiť človeka v jeho rozličných aspektoch. But it's man who is going to be judged. What am I, body, spirit and soul? Ale človek bude súdený, budem súdený ja, ktorý som telo, duch aj duša. Now, do animals have soul and spirit? Majú zvieratá dušu, ducha? Here we go to explain, to see something that could be seen from a spiritual point of view and also from a biological point of view. Tu sa pozrieme na niečo z duchovného hľadiska a tiež aj z biologického hľadiska. For scientists, soul means life. Pre vedcov duša znamená život. So, the plant has a vegetative soul. Takže rastlina má vegetatívnu dušu. Because has life. Pretože má život. But it is a vegetative soul that dies when the plant dies. Ale je to vegetatívna duša, ktorá zomrie vtedy, keď zomrie aj kvetina, tá rastlina. The animal has a sensitive soul. Zvieratá majú citlivú dušu. Because has life. Pretože majú život. So the sensitive soul dies when the animal dies. Takže táto citlivá duša zomrie vtedy, keď zomrie to zviera. We have a spiritual soul. My máme duchovnú dušu. It means we have life. To znamená, my máme život. But when our sensitive life dies, my spiritual life doesn't die. Ale keď môj zmyslový život umrie, môj duchovný život neumrie. And that means that I continue to live. A to znamená, že ja pokračujem žiť. My body dies, moje telo zomrie, but not me. Ale nie ja.
I remain in life. Ja zostanem v živote. Precisely because my soul is spiritual. Presne je to z toho dôvodu, pretože moja duša je duchovná. Now there are people today that are saying that also the life of an animal will continue to live afterwards. Sú ľudia, ktorí v dnešnej dobe hovoria, že aj duša zvieraťa bude žiť aj potom, keď zomrie. These are extreme ideas. A toto sú veľmi extrémne myšlienky. In reality, the soul of the animal has no aim for living after the death. V skutočnosti duša zvieraťa nemá cieľ preto, aby žila potom, ako toto zviera zomrie. We are created so that we could live eternally with God. My sme stvorení preto, aby my sme mohli žiť s Bohom vo večnosti. So sorry to say it, but probably you will not find your pet in heaven. Je mi veľmi ľúto, že vám to musím povedať, ale asi svojho domáceho miláčika v nebi nenájdete. But I think that now we can stop. Myslím si, že teraz môžeme skončiť. And you continue. I don't know whether we are going to come here or not. No. Afternoon nie. But they know it. Yes, Gitka told them. Takže po obede Gitka hovorila, že budeme pokračovať tam v tej budove, kde sme mávali predtým prednášky. Prayer is an experience that we pass with God. Modlitba je našim zážitkom, našou skúsenosťou s Bohom. It is not just, we said this morning, it is not just saying something to somebody, but being with somebody. Ako sme si už aj ráno povedali, modlitba to nie je hovoriť niečo niekomu, ale byť s niekým. I told you, or better I said many times, the story of an Irish entertainment. Už som vám povedal, respektíve hovoril som o tom niekoľkokrát, príbeh o írskej zábave. Irish people had always a tradition of meeting during tea time where they could entertain themselves. Íri majú takú tradíciu stretávať sa v takom popoludnejšom čase a bavia sa spolu. Especially in cracking jokes and also singing folklore, traditional songs. Napríklad rozprávajú si vtipy, zabávajú sa vtipmi a takisto spievajú také tradičné národné piesne ľudové. And once during this entertainment time, it came the idea to someone to do rather some competition between the present people. A raz počas takejto zábavy zišla na niekomu myšlienka urobiť to takou formou súťaže. And the competition was in finding some poem or some reading and seeing who can read it best or recite it best. A tá súťaž spočívala v tom nájsť nejakú báseň alebo nejaké čítanie a zistiť, ktorá skupina to vie lepšie predniesť. And given that they didn't find a poem book, they found the Bible, opened it, and it came in front of them Psalm 23. A keďže nenašli nejakú knihu poézie, mali po ruke Bibliu a tak ju otvorili a pred očami mali Žalm 23. And one after the other they began to recite the psalm.
A jeden po druhom začali tento žalm recitovať, prednášať. You know, Psalm 23 is you are my shepherd and I shall not want. A vy viete, že žalm 23, to je žalm dobrého pastiera. Ty si môj pastier a nič mi nechýba. Now it happened that there was a famous actor amongst them, and this famous actor recited so beautifully that all clapped their hands. A stalo sa, že vlastne v tejto skupine ľudí bol jeden známy herec a predniesol tento žalm tak nádherne, že všetci tlieskali. They were sure that nobody could recite the psalm better than they did. A boli presvedčení o tom, že lepšie to už nikto nepredniesie, ako práve počuli. But an old man came out to recite the psalm. Ale potom vystúpil jeden starý muž a predniesol tento žalm. After the old man recited the psalm, nobody clapped. A potom po predniese tohto žalmu nikto z prítomných netlieskal. But you could see tears coming from their eyes. Ale mohli ste vidieť v ich očiach slzy. They were so emotionally excited in hearing this man reciting Psalm 23. Čítanie žalmu týmto starým mužom sa všetkých veľmi emocionálne dotklo, pohlo to nimi. Now the famous actor went to congratulate that man. A slávny herec šiel zablahoželať tomuto starému človeku. And he said to him, you won the competition. A sám mu povedal, a vy ste vyhrali túto súťaž. I recited professionally the psalm. Ja som profesionálne predniesol tento žalm. But it's very clear that you met personally the shepherd. Ale je veľmi jasné, zreteľné a jasné, že vy ste sa osobne stretli s pastierom. That is prayer. A toto je modlitba. Prayer means meeting personally God with whom you are speaking. Modlitba je osobne stretnúť Boha, ku ktorému ja hovorím, s ktorým sa rozprávam. Well, if somebody had to ask me, give me a practical way how I can begin my journey towards Christ. Keby sa ma niekto opýtal, povedzte mi niečo konkrétne, ako môžem ísť po ceste za Kristom. I would immediately answer. Ja by som okamžite odpovedal. Find every day some time to be alone with God. Každý deň si nájdi čas o samote byť s Bohom. It is the way how you can reach God and begin a journey towards God. Je to spôsob, ako môžeš dosiahnuť Boha, ako sa s ním môžeš stretnúť a kráčať s ním. It can be that you tell me, but I go every day to Mass. A vy mi môžete na to odpovedať, ale veď ja každý deň idem na svätú omšu. Or I say every day rosary. Alebo každý deň sa pomodlím ruženec. No doubt that Mass, for example, is by far higher than personal prayer. Bez pochyby je svätá omša ďaleko vyššie než osobná modlitba. Yet it is personal prayer that gives then the value to Mass. Ale je to práve osobná modlitba, ktorá dáva svätej omši práve tú hodnotu. Because it is through the personal prayer that you enter into the presence of God. Pretože iba cez osobnú modlitbu ja vstupujem do Božej prítomnosti. You see, you can eat something, but without really tasting it. Viete, my môžeme niečo trebárs jesť, ale bez toho, aby sme si to vychutnávali, cítili chuť.
You can give me a glass of wine. Môžete mi dať pohár vína, Well, I drink it ja to vypijem and I say it's good. a poviem, dobré to bolo. But if there is a professional taster of wine, Ale ak sa tam nachádza nejaký expert na víno, he can also drink that same glass of wine. on takisto vypije ten istý pohár vína, ten istý druh, But he can taste it more. ale on cíti viac, vie viac chutí rozoznať. He can taste what that wine is made of. On cíti, z čoho to víno bolo vyrobené, He can say the year dokonca when the wine was made. on vie určiť rok, v ktorom bolo toto víno vyrobené. So he can taste it. Takže on ho dokáže cítiť, vychutnať. Now, hearing Mass is the most high moment of worshiping God. A účasť na svätej omši je tým najvyšším spôsobom oslavy uctívania Boha. But on the other hand, if I really want to taste Mass, Ale na druhej strane, ak ja si chcem naozaj vychutnať tú omšu, chcem ju naozaj zakúsiť, if I want to taste the liturgical prayer that is the liturgy of the hours, ak ja chcem naozaj vychutnať si tie liturgické modlitby, napríklad liturgiu hodín, if I want to taste the sacrament of reconciliation or sacrament of Eucharist, ak ja chcem spoznať chuť tej sviatosti zmierenia alebo Eucharistie, if I want really to taste these things, then personal prayer is important. ak ja teda naozaj chcem vychutnať si tieto spomenuté veci, vtedy je tá osobná modlitba naozaj veľmi dôležitá. Because personal prayer brings me into the presence of the one with whom I am speaking and communicating. Pretože osobná modlitba ma vnáša do prítomnosti toho, s kým ja hovorím a s kým komunikujem. Our prayer meetings or all other activities, they all bring their input, their spiritual input on our personal prayer. Naše stretnutia v spoločenstve, naše modlitebné stretnutia prinášajú svoj vklad do našej osobnej modlitby. We already said this morning how Jesus used to try to find a place where he is alone, where he is in his personal prayer with God the Father. Už sme si aj spomínali niekoľkokrát, ako sa Ježiš snažil nájsť opustené miesto, kde by mohol byť sám so svojím otcom. Well, we said this morning, there is no technique of how you organize your personal prayer, of how you enter into communication with God. Ako sme si už dopoludnia povedali, a neexistuje žiadna technika alebo nejaká forma všeobecne platná, ako si máme zariadiť svoj čas s Bohom, ako sa máme modliť. Just be yourself. Máme byť jednoducho sami sebou. Be yourself in front of God. Buď sám sebou pred Bohom. If you are sad, cry. Ak si smutný, plač. If you are joyful, dance and sing. Ak si radostný, tancuj a spievaj. Take the posture you like. Zaujmi takú pozíciu tela, aká sa ti pozdáva, aká ti vyhovuje. Find the place that will really help you. Nájdi si také miesto, ktoré ti naozaj pomôže. Just organize yourself. Jednoducho sa takto zorganizuj. But be disciplined about the time you must do it. A zariaď si to ako chceš, ale dodržiavaj ten čas, ktorý si určíš, kedy sa máš modliť. Sure, when we are thirsty, we do not need to fix any time. Zaiste, keď sme smední, nemusíme si stanovovať žiaden čas na to. We just go and drink. Jednoducho ideme a napijeme sa. But at times,
if you have a problem in drinking, then you must fix times and fix measure how much and when you have to drink. Ale avšak, ak my máme problém s pitným režimom, vtedy si musíme presne stanoviť, kedy budeme piť a takisto aj množstvo.